Dámy a páni, ideme natáčať Droma Live. Máme tu bojové podmienky. Len by som vám chcel oznámiť, že my nie sme asi ako ostatní youtuberi, čo sa týka techniky. Ostatní to pravdepodobne robia s nejakým statívom a tak. A my to ideme robiť s kartónom z Forty z pice. Áno, kartón od pice, je to tu zalepené krásne. Provizorné podmienky. Ja budem musieť byť tu dole pod týmto klačiac asi tak hodinu a pol, predpokladám, kresliť budem musieť. Takže to bude tiež celkom sranda. A vlastne kamera pôjde sem. Takto. Prosím ťa, posun to tam. Kde? Posun to pod kameru. No a takto budem pod stolom kresliť jak úplný chudák. Dostanem z toho podľa mňa nejakú chorobu kolien. A je to proste... Fakt aspoň vidíte, že... Jak sa snažíme. Snažíme sa. Točíš teraz? Áno, dobrý večer, priatelia. Rozjebaný Peťo. Dobrý večer, alebo už vlastne dobrú noc by som mal popriať. Teraz je vlastne 12:30 a my natáčame od 2:00 po obede. To nenatáčame, ale venujeme sa prípravám na videu a všetko. To je fakt katastrofa. Koľko sme točili dneska? Asi 9 hodín sme toto pripravovali a točili. Draw My Life, úplne, keďže nemáme statívy a iné vecičky, tak sme to museli trošičku s kartónom tu riešiť a s lepiacimi páskami. Ale toto bude lepší Draw My Life, jak majú ostatní. Áno, bude to úplne originálny Draw My Life. Originálne jak víno. Jak toto víno, čo sme tu vypili pred chvíľkou. A tak, dovidenia. Dáme záber na ten kôš. Dáme záber na ten kôš. To je Daniela Bartoňa. Proste, pozrite sa na toto, čo tu je. Tam zhádže odpadky, Daniel Barton sa volá ten človek. Rozdielne úplne prejebaný. Za toto, ty kokos, ja neviem, no nafackal by som ho strašným spôsobom. Tak sa s vami lúčime pri pohľade na náš provizorný koš. Dovidenia, do počutia.